Poď s nami rásť a buď aj ty ako menský. Zvedavý, otvorený, aktívny, ohľaduplný, tímový, zodpovedný, tvorivý, vnímavý, odvážny. Vítajte v našej škole, kde každý má priestor rásť. Sme súčasťou novej školskej reformy, neustále prinášame nové prístupy do našej praxe. Aby sa naši žiaci učili bez stresu a s radosťou, v prvom cykle vzdelávania neznámkujeme a do školy nenosíme ťažké školské tašky. V škole plnej zážitkov spoločne objavujeme svet, experimentujeme, učíme sa cez skúsenosti a rozvíjame dôležité zručnosti. Podporujeme jazyky a kreativitu. Angličtinu vyučujeme už od prvého ročníka. Venujeme sa IT zručnostiam a základom programovania. Zapájame sa do medzinárodných projektov. Vo vyšších ročníkoch máme na výber predmety aplikovaná angličtina, aplikovaná logika, mediálna či environmentálna výchova. Staráme sa o naše okolie, pretože na životnom prostredí nám záleží. Po vyučovaní si u nás každý nájde to svoje. Ponúkame vedecké, technické, športové či umelecké krúžky. Pohyb a zdravý životný štýl je pre nás dôležitý. Naša športová trieda začína všestrannou pohybovou prípravou a od 3. ročníka sa zameriava na basketbal alebo atletiku. Dobrodružstvo zažívame v každom ročnom období. Organizujeme zimné pobyty, školy v prírode, lyžiarske kurzy, letné tábory a množstvo tematických dní plných zábavy. Poď s nami rásť. Buď aj ty ako menský.